Sersen to nedostal na strelu z voleja. Ružička už áno, bol tam teč rakúskych hráčov. Puk stále nie je pod kontrolou Rakúšanov. Ružička môže páliť, krásne zavesil. Vyrovnané 2-2. Gól Štefan Ružička. Parádna strela. Zdá sa, že opäť nachádzame kanoniera, aspoň v príprave. To tak platí. Ale je aj vidieť, že sa to hrá na toho Štefana Ružičku. Zostal aj s prvou presilovkou formáciou, zostal aj s druhou, je pravák. Keď bek šikovný, naši chlapci sú šikovní, dokáže to potiahnuť na tej modrej, natiahnuť bráňacích hráčov. Ide to krížom na Štefana buď na volej, alebo na takúto strelu a on má také ruky zlatúčké, že dokáže to drabiť. No, nie je o čom, takýto Winkel, radosť sa dívať. Sedí mu tá pozícia obrancu aj na neuveriteľné, ako páli do horných rohov. Štefan Ružička. Dnešný hat-trick by si žiadal nejaké tie šiltovky, aj keď u nás sa to až tak nenosí, ale to, čo dnes predviedol, to je strelecké predstavenie par excellence. Keď ide, tak ide. Dneska vymetá tie pavúčiny. Asi ho po zápase počkám a zoberiem ho k nám, nech to aj troška aj u nás povymetá. Na miesto upratovacej služby. Vystačil strelecký tréning. Aj si zatrénuje, aj nám uprate.